Naším zákazníkom bolo O2 Slovensko. O2 Slovensko je už 5. rokom najrýchlejšie rastúcim operátorom v Slovenskej republike a tento svoj veľký úspech dosiahli nielen vhodne zvoleným produktom, ale zároveň aj vysokou efektivitou poskytovaných služieb a obchodu. V tejto súvislosti O2 Slovensko malo ambíciu ešte zlepšiť svoje služby poskytované klientom a preto sa rozhodlo postaviť portál s pracovným názvom O2 Svet, ktorý bol vlastne databázou znalostí, ktorá mala podporiť celú predajnú sieť. O2 Svet poskytuje svojim klientom alebo svojim zákazníkom, to znamená, to sú interní, externí predajcovia O2 Slovensko, služby, informácií o produktoch, o zmenách, o zľavách, zároveň informuje o predajných technikách, hovorí o histórii klientov a zároveň poskytuje ďalšie podporné služby, ktoré sú dôležité pre efektívne a rýchle vybavenie zákazníka. Prínosov pre O2 bolo viacero. Napríklad výrazne sa skrátila doba vybavovania zákazníka na call centre. Call centrum získal k dispozícii nástroj, ktorý potrebuje 3-krát menej klikov na vybavenie žiadosti zákazníka a podobne. Znamená, že tento predajný nástroj zvyšoval pre efektivitu obchodu O2 Slovensko. Špecifická potreba zákazníka bolo realizovať toto riešenie ako službu. To znamená kompletne outsourcovať a nehostovať to v priestoroch O2 Slovensko. Preto sme my zvolili ako takú nosnú platformu technológiu Microsoft Azure, ktorá je na toto veľmi vhodná. A ako portálové technológie sme zvolili Microsoft SharePoint Portal 2013, databázový server sme použili Microsoft SQL Server 2012 a operačný systém sme použili Microsoft Windows Server 2012. Na Azure sme zároveň realizovali aj vývoj celého produktu, aj testovaciu prevádzku a samozrejme aj celú produktnú prevádzku. Vďaka technológii Microsoft Azure je dostupnosť portálu O2 Svet na úrovni 99,7%.